hlasujete na schôdzi a príde na rad otázka, v ktorej si nie ste istí, alebo sa týka vás, alebo osoby vám blízkej a naozaj neviete, alebo nechcete zahlasovať tak či onak, je to vaše plné právo. Budú možno ľudia alebo susedia, ktorí vás budú za to odsudzovať a budú hovoriť, že ste na schôdzi zbytočne, ale nenechajte sa tým odradiť, nie je to tak. Na jednej strane paragraf 14 odsek 1 zákona o vlastníctve by to hovorí, že zúčastňovať sa na schôdzach a hlasovať je vaše právo a povinnosť. Na druhej strane tu máme ústavné práva, ktoré sú tomu nadriadené a ktoré hovoria, že každý vlastník alebo každá fyzická osoba môže konať to, čo mu zákon nezakazuje. Takže keďže neexistuje zákon, ktorý by vám zakazoval zdržať sa hlasovania, tak sa zdržať môžete. A to neznamená, že ste na schôdzi zbytoční, pretože predsa môžete hlasovať o iných otázkach. Minimálne máte právo ako vlastník bytu alebo nebytového priestoru na tej schôdzi byť a všetko si vypočuť a nikto vás fyzicky nemôže donútiť hlasovať. Dávajte si však pozor na to, že v prípade, že sa zdržíte hlasovania, tak síce sa vaša účasť na schôdzi počíta do celkového kvóra zúčastnených, ale vy osobne strácate štatút prehlasovaného vlastníka a to znamená, že v prípade, že hlasovanie dopadne inak, ako ste si predstavovali, alebo výrazne zle a prípadne vo váš neprospech, strácate nárok podať žalobu prehlasovaného vlastníka. S občianskym združením Podpora správy zvládnete všetko.